Keďže nám už odštartovali majstrovstvá Európy vo futbale, pripravil som si pre vás kvíz o našej reprezentácii. Zistite, ako dobre poznáte slovenských futbalistov a ich úspechy. Pripravte si pero a papier a poďme na to. Prvá otázka. Kto je historicky najlepším strelcom slovenskej futbalovej reprezentácie? Po A. Robert Vitek, po B. Marek Hamšík, po C. Stanislav Šesták. Odpoveď B. Marek Hamšík. Druhá otázka. V ktorom roku sa slovenská futbalová reprezentácia prvýkrát kvalifikovala na majstrovstvá sveta vo futbale? Po A 1998, po B 2006, po C 2010. Odpoveď C 2010. Tretia otázka. Kto bol trénerom slovenskej futbalovej reprezentácie počas ich účasti na majstrovstvách sveta v roku 2010? Po A. Vladimír Weiss, po B. Jan Kozák, po C. Pavel Hapal. Odpoveď A. Vladimír Weiss. Štvrtá otázka. Aký je najväčší úspech slovenskej futbalovej reprezentácie na majstrovstvách Európy? Po A. Nevyhrali žiadny zápas, po B. Postup do 8 finále, po C. Postup do semifinále. Odpoveď B. Postup do 8 finále. Piatá otázka. Ktorý slovenský futbalista bol zvolený za futbalistu roka UEFA v roku 2020? Po A. Milan Škriniar, po B. Marek Hamšík, po C. Stanislav Lobotka. Odpoveď B. Marek Hamšík. Šiestá otázka. Ktorý slovenský futbalista prestúpil do talianskeho klubu SSC Neapol v roku 2007? Po A. Martin Škrtel, po B. Marek Hamšík, po C. Robert Vitek. Odpoveď B. Marek Hamšík. Siedma otázka. Koľkokrát sa slovenská futbalová reprezentácia zúčastnila majstrovstiev sveta? Po A. raz, po B. dvakrát, po C. trikrát. Odpoveď A. raz. 8. otázka. Kto je kapitánom slovenskej futbalovej reprezentácie od roku 2022? Po A. Milan Škriniar, po B. Marek Hamšík, po C. Juraj Kucka. Odpoveď A. Milan Škriniar. 9. otázka. Ktorý slovenský futbalista získal ocenenie FIFA, Puskás Awards za najkrajší gól v roku 2012? Po A. Marek Hamšík, po B. Miroslav Stoch, po C. Robert Mak. Odpoveď B. Miroslav Stoch. 10. otázka. Ktorý slovenský futbalista hral za anglický klub FC Liverpool? Po A. Martin Škrtel, po B. Vladimír Weiss, po C. Ľubomír Moravčík. Odpoveď A. Martin Škrtel. Ako ste dopadli? Ak ste odpovedali správne na všetky otázky, gratulujem vám. Ste skutočným odborníkom na slovenský futbal. Ďakujem, že ste sa zúčastnili tohto kvízu a užite si majstrovstvá Európy. Nezabudnite nám dať odber, aby nepremeškali ďalšie futbalové kvízy a novinky. Majte sa, dovidenia.